V pohode, ne? Celkom. No, ďalšia vec. Ja mám zajtra narodeniny, hej? Mám 27 rokov zajtra. Rozmýšľal som nad tým, že čo ja som vlastne za tých 27 rokov života stihol. A uvedomil som si, že niečo som stihol a niečo nie. Čo som nestihol? Urobiť decko, pokiaľ viem. Ale možno, že niekde mám dieťa. A možno sú dve. Čo? V kanáli? Kto to povedal? Prečo by som mal mať dieťa v kanáli? Pôsobím na teba ako človek, ktorý sa jebe po kanáloch? Kto to povedal? Aha, prezident. Do piči. Dobre. Nie, nemám dieťa. A možno, pozri, všetko je možné, hej. Možno, že ženska nejaká porodila. Do piči, čo to je? Okamžite to splachnite. A možno, že to bolo po mne strašne silné a prežilo to aj v tom kanáli. Možno, že aj ja som z kanála. Predstavte si, že by ste mali srandistov rodičov a do piči na 18 si vás posadia, povedia. Sadni si sem, synu. Musíme ti niečo povedať. Je s teba už dospelý človek a máš teda právo vedieť pravdu. Vieš, my nie sme tvoji skutoční rodičia. Našli sme ťa pri jednom odtoku, ktorý sa vylieval z takej diery v stene priamo do Dunaja. Farba vody bola žltá. Žlto-hnedá. No a v takej igelitovej taške sa niečo hýbalo a bol si to ty. A predstavte si, že by vám to rodičia hovorili s kamennou tvárou. Jak by si tváril. A on rodič povedal, áno, piči, 1. apríl, kokoce. Keby tu bola SBS-ka, ideš von jak prvý. Jaké ja som mal dieťa? Ja som neprivatizoval žiadne dieťa. Dobre, jak som privatizoval dieťa? Že som mal rád niečo, čo malo rado mňa? Však to zo mňa len robí človeka. Pič, kurva, mi dávaš zabrať takých ľudí. To je môj kamarát, hej, aby ste vedeli. A toto mi robí? Pič, ale inak. Takto má vyzerať stand-up. Takto by sa mali správať aj viacerí z vás. Dať mi najavo, že nie som ten najväčší frajer, aj keď sa tak snažím tváriť. No, ale pokračujeme v tom, čo som chcel povedať. Ale je to pravda. Idź do piči. Čo to znamená privatizovať dieťa? Ja som si chcel privatizovať ženu. A to, že je mala dieťa, tak ja môžem za to, že som sa zaľúbil do niečoho, čo malo guľu na nohe? Láska je nevyspytateľná. Lebo viete, do piči. Čo? O láske. Láska je, keď je kokot v trube. To mi povedal jeden starý človek, mal pravdu. Kocúr v trube. Vieš, ja som človek. Ty tam máš asi kocúra. Takého zavšivovaného. Čierny. Nikto ho nechce. Jedno oko vypichnuté. Svíňa. A nevie rozlíšiť ani, či to je ježko, alebo pes. Všetko chce pojebať, čak. Lebo vyzeráš tak, jak taký perverzák fajný. Špicaté uši. No nič. No piči. Teraz neviem, čo som chcel povedať. Čo som chcel povedať? O kanáloch som nechcel rozprávať, práve, že tu on začal. Či si sprivatizoval? Privatizácia. Že budeš mať 28 a že si... 7! Dospievaš, nie?
Počkajte, mám 27. Budem mať zajtra 27. A... No a že sa ma ľudia pýtajú, kde si ty na to prišiel, že budeš chcieť robiť to, čo robíš? A vrajím, čo ja viem. Tak od mala som to robil a ja nerobím tu teraz nič iné, než som robil od mala. Stále som papuľoval, nadával. Ja vám poviem jednu vec zo školy. Si pamätám ešte na základke, jak prišiel do našej triedy. Hej, lebo však sme katolíci všetci, viac menej. A prišiel tam nejaký, no farár to nebol, ja neviem, jak to nazvať teda, hej. Je to nejaká tá vyššia šarža v cirkvi, čo má taký čudný kostým farebný. Arcibiskup. Keď je taký nejaký na Slovensku, tak bol. Jednoducho bol to človek oblečený jak papagaj a mali sme si ho vážiť, hej. A teraz prišiel a dostali sme inštrukcie od učiteľky predtým, než vlastne došiel, ako sa máme správať, hej. Vravela nám, že... Jak nám to vravela? Že mu budeme odpovedať, že sa úctivo pozdravíme, samozrejme, a budeme mu hovoriť, áno, vaša svetosť, samozrejme, hej. Došiel teraz ten týpek, hej. On ani nechodil, on sa vznášal. Sa otvorili dvere, hej, on okolo do piči levitoval tabule ku katedre, sa otočil. Učiteľke by stal koko, tak by mala v tej chvíli. A sexy človek. A začal veľmi, hej, prechádzať. Janko, čo by si chcel, ako pozdravili sme sa, hej, Janko, čo by si chcel byť, ak vyrastieš? Ja by som chcel byť inštalatér. Výborne, vidíte, deti? Inštalatér chce byť inštalatér, aby robil službu všetkým ostatným, aby opravoval veci, rozosieval radosť, bude to inštalatér. Výborne. Dobrý chlapec. Je ďalej. A bol Maroš. Maroško, ty čo chceš byť, až vyrastieš? Ja chcem byť klampiar. Prečo chceš byť klampiar? Tak lebo môj otec bol klampiar, môj dedo bol klampiar, máme to v rodine. Chcem byť klampiar, jak oni. Paráda, deti! Vidíte to? Chce ísť v šľapajách svojich predkov, chce pokračovať v tom remesle, ktoré vie, chce to ďalej rozvíjať. Je to super. Dobrý človek. Paráda. A teraz tam sedí jeden buzerant, hej, ktorý hral, kúkal všade. No Dávid, a ty by si čo chcel byť? Chod do piči. Čo si to povedal? Chod do piči, neotravuj ma. Chodil som na túto školu, potom som chodil na strednú cirkevnú, potom som chodil na vysokú katolícku školu. Z farára, neviem, aký tam je postup, som gradol hore, otvoril som 3 do piči tie, jak sa to povie, nejaké nekomnaty, svätyne na Slovensku. Teraz som 3. najvyšší človek v cirkvi na celom Slovensku a ty mňa posielaš do piči? Ty chod do piči. Čiže už tam sa ukázal môj velikánsky talent pre pokoru a cit pre detail.